Nedávny rozhovor s predsedom poľnohospodárskeho družstva Komoča vyvolal vlnu spokojnosti medzi našimi divákmi. Je vidieť, že problematika poľnohospodárstva v našom okrese stále rezonuje. Oslovili sme teda vedenie družstva na inom konci okresu. V rídzo slovenskej obci Dolný Ohaj nás privítal predseda družstva inžinier Imrich Péteri. História nášho družstva siaha do roku 1950, keď bolo družstvo založené. Potom nastala fáza zlučovania družstiev. V roku 1975 sme boli zlúčení so susedným družstvom Bešeňove. A v roku 1991 sme sa opätovne rozdelili, čiže od tohto roku hospodárime samostatne na výmere 1100 hektárov poľnohospodárskej pôdy. V súčasnosti máme 30 pracovníkov. Pre zaujímavosť, v roku 1991, keď sme sa rozdeľovali, tak sme mali 170 pracovníkov. Ten pokles vyplýva jednak z toho, že sa zvyšuje produktivita práce, čiže nahrádzajú sa staré stroje novými, ktoré majú podstatne väčšie výkony. A ďalšia taká príčina toho je tá, že sa postupne utlmovala živočíšna výroba, hlavne kvôli tomu, že nie je rentabilná. Vzhľadom k našej výmere sme mali v minulosti veľmi silnú živočíšnu výrobu. Spomeniem šľachtiteľský chov ošípaných, kde sme mali samostatnú farmu o celkovom počte 500 prasníc a celkový stav ošípaných 5000 kusov. Túto farmu sme držali až do roku 2008, ale už v tomto období sme boli nútení tento chov zrušiť, pretože bolo by to zrejme položilo družstvo, pokiaľ by sme to boli prevádzkovali. Ďalej. Obdobný osud postihol aj chov kráv, ktorý sme rušili vlastne iba v tomto roku, kedy už došlo k situácii, keď bolo treba obnovovať technológiu a keď sme si zrátali návratnosť investícií, tak tá návratnosť bola niekde nedohľadne. Takže momentálne živočíšnu výrobu žiaľ robíme už iba okrajovo. Nejaký výkrm dobytka a výkrm ošípaných nákupom odstavčiat. A nakúpili sme v tomto roku 25 kusov oviec na rozmnožovanie. V rastlinnej výrobe pestujeme tradičné plodiny, ako každý pšenica, jačmeň, kukurica, slnečnica, repka. Snažíme sa robiť intenzívne aj vzhľadom k tomu, že máme pomerne malú výmeru. Tými výsledkami sa radíme hektárovými výnosmi na popredné miesto v okrese a môžem povedať, že mnohokrát aj na Slovensku. Spomeniem iba priemerné úrody za vlaňajší rok pšenice 7,6 tony po hektári a v tomto roku sme mali rekordný výnos 7,8 tony po hektári. Venujeme sa aj špeciálnym plodinám. Spomenul by som facéliu ratičolistú, ktorú pestujeme na výmere 20 hektárov na osivo. A hlavnou takou špeciálnou plodinou je u nás mak, ktorý robíme na výmere 100 hektárov. V pestovaní maku máme viac ako 40-ročnú tradíciu. Mak je pomerne náročný na pestovanie, je to dosť riziková plodina. Môže sa stať, že napríklad nevzíde, pokiaľ je na jar sucho, ale pokiaľ sa mak vydarí, tak zase je vysoko rentabilný. Čiže striedajú sa na roky, keď máme mak stratový, ale zase keď je dobrý, tak je vysoko rentabilný a z dlhodobého hľadiska je to naša najrentabilnejšia plodina. Zo zdravotného hľadiska mak je veľmi dobrá potravina. Málo kto vie, že obsahuje 12-krát viac vápnika ako mlieko. Čiže pokiaľ sa chceme vyhnúť osteoporóze, mali by sme denne zjesť aspoň 2-3 lyžičky maku. Dosť veľké množstvo maku predávame priamo na podniku, kde dokážeme urobiť väčší zisk. Máme zákazníkov, ktorí k nám chodia už dlhé roky, zvykli si na mak. Keď aj máme niekedy o niečo vyššiu cenu ako inde, radšej prídu k nám, pretože vedia, že majú s tým
skúsenosti. By som gazdíkam doporučil, aby ma konzumovali čerstvo z omlety, podobne ako kávu, pretože mak je olejnina a proste pokiaľ dlhšie stojí, tak oxiduje. Ešte keď spomeniem tie dve plodiny, facéliu a mak, tak oni nielenže nám donášajú zisk, ale môžem povedať, že aj krásne kvitnú. Čiže by som doporučoval hlavne cykloturistom v jarnom období. V tom našom chotári sa môžu stretnúť najprv s repkou, so žltou repkou, potom to prechádza do krásne fialovej facélie a končí to bielým makom na tej výmere 100 hektárov. Práve tu na väčšinou, kde pestujeme, tak vedie cyklotrasa, je to asfaltová polná cesta okolo Vinice, čiže je tam možné postať pri soche svätého Urbana a prípadne je možné aj si dojednať s vinohradníkom ochutnávku vína priamo v pivnici. Vinicu máme na výmere 15 hektárov, pestujeme odrody Riesling Vlasky, Veltlín Zelený, Cabernet Sauvignon z červených a potom máme odrody Devín, Pálavu a Chardonnay. Vinica je na pomerne priaznivom mieste, pretože tu boli odjakživa vinice už predtým, ako ich družstvo zakladalo. Je to na juhozápadnom svahu a môžem povedať, že je to taký prvý mierny svah od Bratislavy. Čiže je pekný výhľad odtiaľto na Karpaty, vidieť obrysy Karpát. A vinohradník tvrdí, že niekoľkokrát do roka, keď je dobrá viditeľnosť, je vidieť vysielač Kamzik. Získali sme v poslednej dobe predovšetkým z odrodov Pálava, ktorú máme na 4 hektároch, ocenenia na výstavách vín. Spomenul by som naposledy odbornú degustáciu vína z integrovanej produkcie v odboroch nad Žitavou, kde za účasti vinárov z celého Slovenska sme získali ocenenie šampión z Pálavou 2012 bobulový výber. Pálava je skôr na takú slávnostnú príležitosť, máme to v pol-litrovkách, čiže tá Pálava je skôr na ochutnávku, nie je to víno na pitie na celý večer, pretože potom by z toho asi zrejme bolela hlava. U Pálavy dosahujeme cukornatosť, prakticky posledných rokov tá cukornatosť neklesla po 26 stupňov a mali sme roky, keď bola cukornatosť aj 29 stupňov. Robíme tú výrobu tradičnou technológiou a snažíme sa v tomto regióne zatiaľ predávať. Nedistribuujeme tie vína mimo, ale rozbiehame to tak, aby sa zákazníci naučili chodiť k nám a chceme využiť ten potenciál aj mikroregiónu Podhajská, ktorej naša obec je členom a zároveň aj to, že tá cyklotrasa vedie okolo našej Vinice. V rámci šetrenia nákladov, pretože treba sa v tom poľnohospodárstve obracať, tak snažíme sa robiť niektoré úsporné veci, napríklad vyrábame si osivá pšenice sami, sme registrovaným množiteľom, dá sa na týchto veciach dosť ušetriť. Čo sa týka pracovníkov, tak môžem sa trošku pochváliť, že za posledné 2 roky sme dosiahli vyššiu priemernú mesačnú odmenu, ako je v národnom hospodárstve. V tomto roku sme zakúpili navigačný systém na niektoré traktory, na niektoré stroje. Má to svoj význam hlavne pri postrekovaní, prípadne pri príprave pôdy. Pre vysvetlenie je to taký systém, ktorý zabezpečí to, že traktorista na úratiach otočí traktor a potom môže pustiť volant a proste traktor ide sám až po ďalšiu úvrať. Má to výhodu, je to výhoda aj pre sluhu a je to výhoda aj z hľadiska šetrenia nákladov, pretože nerobia sa prekrývanie, čiže dochádza aj k úspore nafty. Aj keď to nie je lacný systém, ale za viac rokov sa to vyplatí. Väčšina pôdy je prenajatá. Môžem povedať, že s vlastníkmi máme na drvivou väčšinou dobré vzťahy, tým, že sme platili na čas, platili sme nájomné dokonca v plnej výške aj vtedy, pokiaľ bola zaplavená pôda, kde nám zákon umožňoval krátiť, prípadne nevyplatiť nájomné.
Takže môžem povedať, že máme s väčšinou vlastníkov uzatvorené dlhodobé zmluvy na 15 rokov, čo dáva istotu v podnikaní, pretože ako vieme, momentálne ten trh s pôdou sa rozhýbal a ľahko by sa mohlo stať, že pokiaľ prídeme o pôdu, tak bude problém. Práca v poľnohospodárstve je náročná, nie je to 8-hodinový pracovný čas, ale zase je výhoda, že sme tu aj manažment, praktické pracovníci, všetci takmer z obce, čiže v prípade potreby sa zariadí aj cez víkend, čo treba. A môžem povedať, aj sa teda pochválim, že sme vytvorili pomerne slušný kolektív a tie výsledky teda máme a aj perspektíva družstva, myslím si, že je pomerne dobrá. No a koniec koncov treba povedať aj to, že som prakticky doma. To znamená, keď zrátam hodiny cestovania, keď niekto musí dochádzať za celý život, koľko je to hodín, tak ja mám do roboty 3 minúty. Čiže to hovorím aj našim ľuďom, že aby si vážili to, že máme robotu doma a už tým pádom získavame nejaké prostriedky, že nemusíme cestovať aj čas, aj peniaze.